Príjemný deň všetkým. Tak na úvod taká otázka, či máte radi príbehy, aj keď teda prvý prednášky plenárne, že práve toto je plénum, ktoré má veľmi rado príbehy, čo nás veľmi teší. Teraz to mám ako ovládať. To? Áno? Výborne, ďakujem. Tak náš príbeh je teda o dátach, tak ako všetky príbehy, aj on má svoju minulosť, nejaký začiatok, nejakú súčasnosť a my veľmi dúfame a veľmi pevne veríme, že budúcnosť. Všetko to začalo zhruba na prelome februára a marca 2015 v praxi. To, že samozrejme kompozit bol budovaný a takisto všetky diagnostiky boli budované roky predtým, za tým je samozrejme kopa teórií, ktoré vytvorili autori testov, ale ten náš kalendár začína, ďakujeme, máme ešte 5 minút, náš kalendár začína vlastne minulým rokom, kedy sme rozdali 1900 používateľom ostré prístupy, to znamená, všetko bolo pripravené tak, aby mohli stisnúť ten svoj gombiček, prihlásiť sa do kompozitu a okrem iného, teraz tak egoisticky, aj zbierať dáta pre výskum. V súčasnosti prešlo akoukoľvek diagnostikou v kompozite 14 150 detí. Medzi nimi sú aj tie nepodarané, ktoré spomínal pán doktor Matula. A sú tam medzi nimi aj deti z tzv. Štandardizačnej vzorky. To je veľmi dôležitý moment pre výskum, pretože výskum ako taký má náročné metodologické kritériá. My sme takisto paralelne popri tom, ako diagnostikujeme detičky s problémami, zbierali aj vedecké dáta. Tam tie skratky, čo sú pri tých cifrách, to sú nadané deti, poruchy správania, sociálne znevýhodnené prostredie a podobne. To znamená obrovský široký záber, tak ako slovenská legislatíva pozná poruchy, špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Dnes, a ako my dúfame, že to bude ďalej, tak to už prenechám slovo kolegovi Maťovi Hulinovi, ktorý vám povie, čo sa udeje, keď my dvaja stlačíme taký ten pomyselný zázračný gombík, ktorý sa volá export. Človek by si možno myslel, že je všetko hotové, ale pravdu vám Maťo teraz povie. Dobrý deň. Takže tým, že kompozit vlastne ako nástroj na celonárodnej úrovni, ktorý vlastne automaticky a vlastne okamžite vie generovať výsledky z testovania, či už sú to deti, ktoré chodia do poradní, alebo v prípade potreby aj na potreby štandardizovania testov, teda realizácia nejakej reprezentatívnej vzorky, nám umožňuje vlastne tieto dáta zbierať na úplne tej primárnej úrovni, čo je potom veľmi dôležité na to, aby sme vedeli oveľa hlbšie sa pozrieť na tú kvalitu tých testov, na ich štruktúru, a teda, že či naozaj spĺňajú a merajú to, čo deklarujú. A zároveň tým, že máme dostupných toľko testov a deti, aj ten istý žiak prejde viacerými, vieme vlastne pozrieť sa na zložitejšie alebo viac alebo multivariačné nejaké analýzy tých vzťahov, a nie len čiastkovo po jednotlivých testoch. Čiže dôležité je to, že naozaj máme na úrovni tej primárnych dát, čiže nielen výsledok nejakého inteligenčného testu, povedzme 100 alebo 150, ale všetky tie jednotlivé odpovede na každú jednu položku a otázku. A v rámci nášho národného projektu sme sa sústredili hlavne na štandardizáciu troch diagnostík inteligenčného testu, osobnostného testu, čítacie skúšky a vo fáze takého overovania tých psychometrických vlastností patrí tam aj farby života, niektoré ďalšie poradenské testy, ako je Komedy a Mezerové škály. Čiže z týchto všetkých testov jedno dieťa vlastne vyplnilo všetky, čiže vieme potom pozrieť sa naozaj na hĺbšie vzťahy medzi jednotlivými vlastnosťami psychickými, overiť si nejaké hypotézy. Dáta spracováme aj v tých moderných štatistických programoch. Nasleduje celý rad procedúr. Ten asi najdôležitejší je, že sa snažíme tie testy štandardizovať alebo reštandardizovať. Totiž problémom u nás na Slovensku, možno to aj u vás v Čechách, je ten, že
častokrát tie testy majú veľmi zastaralé normy, niekedy aj 20 rokov a diagnostici ich používajú dodnes. Alebo dokonca používajú štandardizované metodiky, ale na inej populácii, napríklad na nemeckej. Bežne sa to deje. Takže ten cieľ je naozaj ako veľmi efektívne a rýchlo sa pokúsiť urobiť štandardizáciu na reprezentatívnej vzorke, čiže to je momentálne posledné roky naša úloha pracná. Ale tým, že vlastne ani svet štatistiky nezaspal a drvivá väčšina testov, ktoré sa používajú u nás, a myslím, že aj v Čechách, teda čest výnimkám, je založená na tom klasickom prístupe testovania, ktorý má niekoľko takých nedostatkov. Jedným z nich je ten, že na to, aby tie testy boli dostatočne spoľahlivé, častokrát obsahujú príliš veľa položiek. Čiže buď príliš veľa jednoduchých, stredne zložitých, až po tie najdôležitejšie, alebo v prípade osobnostných testov sa tie položky častokrát opakujú, len sa inak prefrázujú a študent alebo žiak vyplňa inteligenčný test, povedzme hodinu alebo dve, alebo aj osobnostný test, ktorý má cez 100 položiek, odpovedá na veľmi podobné otázky. Vlastne tie nové prístupy nám umožňujú, keď splnia vlastne tie parametre toho testu, tie podmienky, vytvárať také testy, kedy ten žiak akoby nemusel skákať od tej najmenšej prekážky až po tú úplne najvyššiu, ale v úvode skočí nejaký pár prvých priemerných výšok, na základe toho, ako on preskočí, sú mu generované ďalšie úlohy, ktoré zodpovedajú tej jeho primeranej úrovni a po pár takých preskokoch vieme oveľa presnejšie povedať, akú úroveň má. Čiže jednak šetríme jeho čas a vieme oveľa presnejšie zmerať vlastne jeho výkon a odpoveda na otázky, ktoré sú mu primerané. Čiže ani príliš moc ľahké, ani príliš moc ťažké. Čiže toto sú také nové výzvy pre nás, ako pristúpiť k tvorbe. Ja bych teda poprosila, že potřebujeme končit Dobre. další prezentace, že si tak poslední větu. Dobre. Čiže celkovo aj nám sa ako osvedčil ten prístup, že tá spolupráca tých tvorcov testov, tí, ktorí možno poznajú potreby trhu dobre alebo majú inovatívne myšlienky, v spolupráci s výskumníkmi, ako sme s nami, alebo univerzitami, ktorí majú tých expertov a know-how, ako povedzme overovať tie kvality a potom vlastne v spolupráci s tými praktikmi, ktorí tie testy využívajú, ktorí vlastne pomáhajú pri zbere dát. Takáto kombinácia vlastne spolupráce je užitočná pre všetkých a majú z toho sú všetci, lebo máme aj kvalitné diagnostiky a osožné pre všetky zainteresované strany. To byla velice dlouhá věta. Nemôžeme skončiť, ale my máme ešte pripravené prianie pre... Dobře, jenom bych dokončila, že otázky potom kolegy z kompozitu najdete ve foje, takže otázky potom na ně ve foje. Aha. Poslední přání. Tak ja to teda zavriem. OK. Otázka znie, či je toto happy end. Nie. Je to proste cesta. Či sa veci podaria alebo nepodaria, ukáže práca. A na to potrebujeme práve platformu, trebárs ako je kompozit, ale hlavne spoluprácu. Celé je to skrátka dobre o nás. Či sme medzinárodní, či sme farební, alebo sme jednofarební, alebo multikultúrni. Skrátka dobre, ako si to urobíme, tak to budeme mať. A tým by som teda uzavrela aktuálne prebiehajúci príbeh našich dát. A ešte pri príležitosti dnešného špeciálneho dňa sme si pripravili také mini posolstvo, ale to už nebudeme kecať my, to prenecháme veľmi múdremu majstrovi kung fu a asi poprosím kolegu. To sme skončili čas. Quit, don't quit. Noodles, don't noodles. You are too concerned with what was and what will be. There's a saying. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That is why it is called the present. Ďakujeme pekne.